Tak milí bratia a sestry, vítam vás prvý deň v novom roku 2020 na tomto mieste a teším sa na toto zhromaždenie, poslúžime si navzájom a budeme si požehnaním jeden pre druhého. A tak naše zhromaždenie začneme piesňou číslo 361. Pieseň číslo 361. Prosím, aby sme postali a budeme sa modliť. Vyprosíme si Božie požehnanie. Náš nebeský Oče, Pánu Ježiš Kristu, ďakujeme Ti za i tento deň, prvý deň, Oče, v tomto novom roku. Ďakujeme Ti za milosť a možnosť byť v Tvojom dome. Veľmi sa z toho tešíme, Hospodine. Tešíme sa, že odtiaľ to môžeme volať k Tebe a vyprosiť si Tvoje požehnanie, Tvoju ochranu. I pre tento nový rok, pre nás, pre naše rodiny, naše deti. A tak buď s nami, požehnaj nás, pozbud nás vo všetkom, čo treba. I toto ráno o to prosíme. Amen. Môžete sa posadiť, bratia a sestry. Tak si uvedomujem, že všetko nové, nový prvý deň v novom roku. Je to také úžasné, že môžeme byť v dome Božom, naozaj. Vlastne prvý deň a vy prvý deň, čas, ktorý máte, dávate Bohu. A to, že sme tu, to naozaj poukazuje aj na to, že na koho myslíme, komu zdávame česť, kto je našim Bohom. A ja verím, že neprišli sme sem len zo zvyku, ale prišli sme sem, pretože chceme dať Bohu česť a chválu. A mojou túžbou bolo, aby tento prvý deň sme si slúžili tak navzájom a tak som oslovil niekoľkých, aby nám poslúžili svojim zamyslením, čo Pán Boh pre nich robil a jednoducho, aby sa s nami podelili. A tak prosím Editku o zamyslenie alebo príhovor. Bratia, sestry, ja som tiež veľmi vďačná Pánu Bohu, že sme sa tu stretli v tento nový deň a naozaj si to veľmi vážim, že som tu, lebo naozaj okolnosti v našom živote sú mnohokrát rôzne, ale naozaj stále mám to uistenie, že Pán o nás vie a že s Božou pomocou dokáže naozaj urobiť veľké veci. Ja by som chcela prečítať Žalm 121 na úvod. Povstaneme, prosím. Žalm 121. Pozdvihujem svoje oči k vrchom, odkiaľ mi prichádza pomoc. Moja pomoc je od Hospodina, ktorý učinil nebesia i zem. Nedopustí, aby sa pohla tvoja noha, nedrieme tvoj strážca. Hľa, nedrieme a nespí ten, ktorý ostriha Izraela.
Hospodin je tvojim strážcom, Hospodin je tvojou tvoňou po tvojej pravej ruke. Nebude ťa byť bodne slnko ani mesiac v noci. Hospodin ťa bude ostrihať od všetkého zlého, bude ostrihať tvoju dušu. Hospodin ťa bude ostrihať, keď budeš vychádzať i vchádzať od teraz až na veky. Posaďte sa. A tak naozaj to cítim, že tieto slova, nádherné slova tohto žalmu sú naozaj pre nás všetkých, ako tu sedíme. Vstúpili sme do tohto nového roku, začal sa písať rok 2020. Jedna etapa nášho života sa uzavrela a začína sa nová etapa. Začína sa otvárať nová etapa v tomto novom roku. A človek je tvor zvedavý a je to už aj na internete, keď si to pustíte, rôzne horoskopy, rôzne predpovede. A možno, že aj z nás niekto by rád vedel, že čoho v budúcom roku čaká jeho alebo jeho rodinu alebo spoločnosť. Možno, že je tu taký, že absolútne ho to nezaujíma a že naozaj nerozmýšľa ani nad tým. A je to dobré, pretože Pán Ježiš nás upozorňuje, že toto naozaj není naša úloha skúmať okolnosti budúcich dní. My sme Božie deti a musíme naozaj v pokore prijímať každý deň, čo od Pána dostávame. Pretože musíme mu dôverovať, lebo on vie najlepšie, čo je pre nás dobre. A tento nádherný žalm, ktorý som prečítala, nás uisťuje o tom, že si to môžeme naozaj s plnou vážnosťou uvedomiť aj na začiatku tohto nového roka, že pomoc moja je od Hospodina. A som naozaj nesmierne vďačná môjmu Pánovi, že s týmto sa môžem naozaj úplne stotožniť. Že svoje životy musíme zveriť Pánovi a potom tá obava o budúcnosť nás nemá prečo strašiť. Je to nádherné uistenie, že vo všetkom sa môžeme spoľahnúť na svojho Pána. A tak aj za seba môžem povedať, že to nie je len naozaj nejaká lacná fráza alebo útecha, ale je to istota, tak ako sme si prečítali v tomto žalme, že my máme istotu v našom Pánovi a pomoc od Hospodina je istá. Len my sa musíme jej chytiť a hlavne to, že musíme sa jej držať. Pretože pomoc od Hospodina prichádza každého času. Nech sme už v rozličných situáciách vo svojom živote. No, mnohokrát je to tak s nami, že ako keby sme túto pomoc nepotrebovali. Že nechceme si pripustiť, že zvládneme to niečo sami. Nerobíme to radi, pretože je to vtedy, keď sa do popredia dostáva to naše ja. A tak som si to aj teraz všimla cez tieto vianočné sviatky, kedy sú u mňa tie moje deti, vnúčata a mám takú trojročnú vnúčku Elišku a ona proste nič nechce pomôcť. Či zapnúť zips na vetrovke, či sa obuť, nechaj starka, ja to zvládnem sama. A za každým, čokoľvek by som jej chcela povedať, táto veta existuje. A minule si tak obúvala papučky a naozaj ľava bola na pravej, prava na ľavej a prišla ku mne. Vidíš, že som to zvládla sama a vrem, veru nezvládla, pozri sa na nohy. Aha, tak mi to prosím ťa oprav. Tak potom presne to bolo také, že starka musela pomôcť a už bola spokojná. A tak som si to tak uvedomila, že je to mnohokrát aj s nami dospelými takto isto. Že ako keby sme tú pomoc naozaj
od Pána dakedy nepotrebovali, tak sa tvárime, ale naozaj je to veľmi zlé, pretože pomoc prichádza od Hospodina. A je to tak aj naozaj v tomto svete, že už tie deti vlastne v školách, v školkách učia o tom, že majú byť nezávislé na druhých, že majú proste byť sebestačné, ale my vieme, že našou úlohou aj ako starých rodičov je, aby sme im práve hovorili o tom, že je tu Pán Ježiš, ktorý proste riadi naše životy a ktorý sa o nás stará a že musíme sa podrobiť aj jeho vôli. A tak očakávať na Božiu pomoc je taký aktívny prístup k životu. Na mnoho vecí sa my určite nestačíme, ale s Božou pomocou môžeme veľa vykonať. A tak by som chcela popriať dneska na začiatku tohto nového roku vám všetkým, ako tu sedíme, ale v prvom rade aj sebe, že aby sme naozaj sa nespoliehali na seba. Pretože pomoc prichádza od Hospodina, ktorý stvoril nebesia a zem. A treba mu začať dôverovať hneď v tomto novom roku. Toľko. Amen. Bratia, sestry, ja poviem báseň, ktorú som si pripravovala z kresťanského časopisu Rozsievač. A to z roku 1970. A napísal ju brat Pavol Kopčok. Človek a čas. Prečo kráčaš tak rýchlo, čas? Prečo meníš s veľkou rýchlosťou deň s nocou? Jar s letom, leto so zimou. Zastav na chvíľku krídla. Zabrzdi svoj let. Dožiť človeku plné vdýchnutie života. Nech dýcha plnými pľúcami, celou bytosťou. Ja, človek, veľký, nepremožiteľný, ti rozkazujem. Zastav sa, otoč sa, vráť sa dozadu, dozadu o pár vočkov. Tam mám ešte kus práce, tam chcem život ešte lepšie využiť. Tam chcem svoj život doplniť. Nepočuješ? Stoj, brzdi už. Prečo sa tak ženieš? Zastav sa. Zastav sa. Čas. Už mi nebudeš vládnuť. Už ti budem vládnuť ja. Zo zákulisia oblohy ozýva sa smiech. Vietor spieva pieseň pohrdania. Lesy, potvočky, rieky, všetko sa smeje. Neme tváre zvierat hrebu. O človek, ty úbohý tvor. A človek? Podkýňa sa o priepasti rokov, padá do zabudnutia. Stráca sa vo vesmíre ako úbohý atom. Zostáva po ňom úzkosť, svár, pomstichtivosť, klam. Jeho potomkovia chystajú zrnka nádeje v priepastiach snov. Chcú sa stať krajšími, lepšími, chcú pretvoriť svet. Chcú ozaj ovládnuť vesmír, nekonečno a čas. O, človek! Ty úbohý
slabý tvor. Oče môj, vo tvojich rukách sú naše dni i roky. Vo tvojich rukách je celý tento veľký svet i náš život. Nejdeme v ústretí neznámej budúcnosti. Pred nami si ty a tvoje milosrdenstvo. Do tvojich rúk, Otče, svoje ruky kladáme. A do nového roku 2020 prosíme, veď nás ty sám. Toľko báseň. Tak len môžeme povedať vďaka Pánu Bohu za túto krásnu báseň, sestra Bobrovčanová a Editka. Ďakujeme za pripomnutie, že Boh je naša pomoc. Naša pomoc prichádza od Hospodina. A za báseň o čase, aby sme si všetci uvedomili. Niekedy počujete, keď ľudia povedia, ja som pánom svojho času. To je taká suverenita, taká arogancia, ale všetci dookola vieme, že asi máš v tom veľmi maličko pravdy, skoro žiadnu. A človek není pánom svojho času. Boh je pánom času. Človek si nemôže predĺžiť život ani zdravie, ani chorobu. A chorobu si môžete nadobudnúť a predĺžiť. Ale zdravie a život, to všetci si uvedomujeme, že Boh je pánom času a i nášho času. A tak ďakujeme za báseň. A teraz by som prosil brata Ľuba o zamyslenie tiež. Dobré ráno, bratia a sestry. Tak a ja by som vám chcel z tohto miesta popriať veľa Božieho požehnania v tomto nadchádzajúcom roku. Ďakujem aj sestre Editke za ten pekný žalm, ktorý nám pripomína, že na koho sa máme nadejať, kto je tým našim najvyšším v našich životoch. A ja by som sa chcel teraz zamyslieť nad jedným mužom z Biblie a tiež v podstate by sa to dalo tak brať, že aby sme si tiež brali z neho príklad. Božie slovo nás má vyučovať a máme tam veľa z toho, čo čerpať pre tie naše životy, lebo ono mnohokrát sa povie, že nadejať sa budem na Hospodina, ale je niekedy veľmi ťažké sa v daných situáciách rozhodnúť, že kam sa uberieme a čo chceme robiť. Biblia je úžasná kniha, kde máme zachytených množstvo ľudských osudov. Je tam strašne veľa mien, nikdy som sa nesnažil to nejako spočítať, že koľko ľudí je tam vymenovaných, zaznamenaných. Keď si vezmeme, že aké miliardy svetom už ľudí prežili a koľko ich tam je, ten pomer, tak všetká česť každému jednému, koho Pán Boh tam zapísal. Vidíme na tom, že Bohu na týchto ľuďoch záleží. A ja som si pre dnešné zamyslenie vybral zase muža Lóta. Neviem, ako na vás pôsobil, na mňa niekedy, takedy dávno ešte, keď som neveril v Boha, tak z toho svetského hľadiska bol väčšinou vykreslovaný v takomto negatívnom nejakom smere. A dneska čím ďalej, tým viac človek sa stretáva s jeho menom, tak už ho nevnímam tak nejako len negatívne, ale je
pre mňa dosť takým aj výstražným nejakým príkladom. Bežne vo svete vieme, že ľudia si ho spájajú s nejakými takými nie celkom dobrými vecami. Ale tento muž bol veľmi významný aj z toho titulu, že nie je zmienka o ňom len v starom zákone, ale máme zmienky aj v novom zákone. Dokonca aj pán Ježíš ho spomínal a sú charakterizované, je obdobie charakterizované podľa Lóta a pán Ježíš, keď charakterizoval tieto dni pred príchodom syna človeka, tak povedal, že to bude ako za dni Noého, čiže aj taká doba je po ňom pomenovaná, že Lótove dni alebo Lótova doba. Aj uplynulé tieto dni, ktoré sme prežili, nám hovoria o tom, že táto doba je tu. Ďalší rok sa nám skončil, máme zase za sebou ďalšie Vianoce, nákupná horúčka nám doznela, filmy o Vianociach sa budú tiež pomaly vytrácať z televíznych obrazoviek, vianočné výzdoby sa zase zabalia a všetko sa vráti ako keby do normálu, tak ako to bolo predtým. Keď však premýšľame nad dňami, v ktorých žijeme, musíme povedať, že áno, táto doba je tu. A otázka pre nás znie, ako sa zachováme my. Či si nebudeme všímať, čo sa okolo nás deje, či pôjdeme ďalej životom podľa svojich predstav, alebo príjmeme Božie upozornenie, aby sme nezahynuli so svetom a s jeho žiadostiami. Pán Ježiš uvádza svoje upozornenie slovami, s ktorými súhlasíme aj my, že v tej dobe ľudia jedli, pili, kúpovali, predávali, sadili, stavali. Čiže jedná sa vlastne o nejaký ten čulý ruch, práca, výroba, hospodársky pokrok a v podstate všetko to, na čo sme dneska zvyknutí, to, čo nám prináša zvýšenie životnej úrovne. Ale pán Ježiš nám chce povedať nie len to, čo je zaujímavé, ale aj to, čo je veľmi dôležité. Pán Ježiš hovorí o dňoch pred Božím súdom. Sú to dni mnohej úspešnej práce, kedy mysel a záujem človeka ostáva len pri matérii, pri práci a jej výsledkoch. Ako často sa v našich životoch alebo popri takomto našom živote, vyťaženom práci, ako často sa zameriavame na to, čo Pán Boh pripravuje na tých svojich Božích hodinách. Pán Ježiš nás upozorňuje, aby sme nielen pracovali, ale aby sme mali svoje srdce, svoje myslenie a cítenie nepriviezovali k pozemským hodnotám, ale k nemu. Tak ako sme počuli aj z toho dnešného žalmu. Veď cirkev očakáva jeho, svojho spasiteľa a pána. Čiže mali by sme sa počas nasledujúcich a ďalších dní tohto roku viac, myslím si, že zameriavať na to, lebo myslím, že nikdy nie je dostatok toho času, ktorý by sme mohli venovať nášmu Bohu. Nemecký teológ Dietrich Bonhoeffer povedal, že všetci páni, aj keď prídu, len odchádzajú. No pán cirkvi je ten, ktorý prichádza. Neviem, či sme ochotní prijať slova pána Ježiša ako osobné oslovenie, namierené na náš spôsob života. Ponúka nám príležitosť sa stať iným, ako bol napríklad už na začiatku spomínaný tento Lót. On si mnohokrát vybral úplne iné ciele, ako
verím, že Pán Boh mal nejaký zámer pre ňoho pripravený. U Lota je dosť také varovný ten jeho život. Vidíme, že on mnohokrát sa rozhodoval na nejakých tých kompromisoch. A toto by som chcel, aby sme si my do tohto nadchádzajúceho roku nejako zobrali k srdcu a aby sme počas ďalších dní žili v tom našom živote čím najmenej tých kompromisov v našich životoch a treba aj ten Žalm 121, ktorý nám Editka ráno pred chvíľkou, ktorý sme si čítali a o ktorom nám hovorila, aby v tých našich ďalších životoch bol naozaj na prvom mieste náš Boh, aby sme mali na mysli to, kam smerujeme a aby sme sa nerozhodovali podľa tohto sveta, nerobili kompromisy s týmto svetom, ale aby naozaj v tom našom živote bol Pán na prvom mieste. Taktiež je dosť významná aj osoba Noácha. Tiež je spomínaný v Starom zákone, je spomínaný v Novom zákone. Z listu apoštola Petra napríklad tam čítame tiež nejakú zmienku o Noáchovi a jednoznačne prijímame z toho, že Noách svojou prácou na stavbe korábu zvestoval Boží súd a spasenie. Ale slovo apoštola Petra nás upozorňuje na to, že nie je správne umárať sa v sebe nad hriešnosťou nemorálneho okolia, v ktorom žijeme, ale je potrebne osobne a rozhodne nastúpiť na cestu Božích ľudí, ktorí sa plne odozdali Pánovi a oznamujú Božiu milosť a Boží súd. Nie lotovské kompromisy a cesta vedúca preč od Boha lásky a milosti, ale úzka cesta vedúca bližšia k nemu, k nášmu Bohu. A preto na záver ešte jeden verš, aby sme uposluchli výzvu z písma. Dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc. Lótov život bol plný kompromisov. Dopad vidíme jasne na Lótovom živote, aj na živote jeho rodiny. Žena bola nakoniec premenená na solný slop a dcéry sa dopustili ohavnosti. Všetkým nám prajem v nadchádzajúcom roku, aby sme naozaj mali svoj pohľad upriamený jedine na nášho Boha a Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Amen. Ďakujeme, brat Ľubo, za slovo z Božieho slova. A teraz by som prosil Filipa o pieseň. A potom ja sa len krátko s vami podelím, čo Pán Boh mi dal na srdce. A potom by som prosil, aby sme sa modlili v tomto prvom dni v novom roku, aby sme sa stíšili a naše zhromaždenie ukončíme piesňou. A ešte pripomínam, že ešte tu máme novoročné veršíky, ktoré si môžeme vytiahnuť. Modlite sa za to, aby Pán Boh i cez tieto verše k vám prehovoril a môžeme to urobiť asi po zhromaždení, si potom rozdáme a môžeme ťahať. Prosím, Filipa. Aká to je pieseň, Filipa? Keď Boží syn... Boží
syn nás navštívil a priniesol svoju lásku k nám, tedy celý svet videl, aký je Boh, predivný, úžasný Pán. Jeho život bol svetlom v noci a len, jeho slova sám vpíjali do duší, deti objímal, lásku rozdával. Predivný, úžasný Pán, jediná láska, co každý zázrak, dá slabým silu a život za cieľ. Jediný Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Boží syn nás navštívil a priniesol svoju lásku k nám, vtedy celý svet videl, aký je Boh, predivný, úžasný Pán. Jeho život bol svetlom noci a ple, jeho slova sa prijali do duší, deti objímal, lásku rozdával. Predivný, úžasný Pán, jediná láska, čo každý zázrak, dá slabým silu a život za cieľ. Jediný Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Jediná láska, čo každý zázrak, dá slabým silu a život za cieľ. Jediný Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Ďakujeme. Teraz by som ešte nejaké oznámy. Zajtra z Božej milosti som rozmýšľal, či budeme mať biblickú alebo nie, ale potom som si povedal, že ak my odchádzame, tak by bolo dobré, aby sme mali biblickú, že by sme boli spolu s vami ešte na tej biblickej. Takže ak Pán dá, biblická bude zajtra o 6 hodine. Potom bude nedeľné zhromaždenie, ako vždycky o 9:30. A ešte nejaké pozdravy, ak máte, tak môžete vyriadiť. Brat Julko, ty si mal ne. Ďakujeme, ďakujeme. Tak, úžasné. Ďakujeme, ďakujeme. Prosím. Po zhromaždení som hovoril, že si rozdáme. Tak ešte predtým sa budeme tiež modliť. Chcel by som tak trošku zrekapitovať, čo sme dnes počuli, pretože ja verím, že dom Hospodinov je Božím domom a Pán Ježiš chce hovoriť cez svoje deti a chce hovoriť k nám. A tak verím, že i dneska hovoril k nám, hovoril aspoň ku mne. Ja nemôžem povedať za vás, ale môžem povedať za seba. Prvá vec, ktorú Editka povedala, poukázala nám na ten žalm. Viete, keď už máme svoj vek, svoje vzdelanie, svoje skúsenosti, idete do práce, tak tam sa vás opýtajú, koľko rokov máš už tie skúsenosti, ako sa to povie správne, že... Áno, že koľko už máš odpracované, koľko rokov si v tom zamestnaní a podľa toho ohodnotia, že áno, hodí sa nám, alebo sa nám nehodí.
A dneska nám bolo povedané, moja pomoc je od Hospodina. Moja pomoc prichádza od Hospodina. A niekedy, bratia, sestry, tým, že sme máme už svoje roky a všetko ostatné, tak ako keby Pán Boh mi ako dneska ukazuje, že znova sa postaň na to, znova sa postav na ten pevný základ, že tvoja pomoc je od Hospodina. Nezáleží, koľko máš rokov, nezáleží, čo sa deje, nezáleží, koľko máš skúseností, tvoja pomoc je od Hospodina. Toto nám pripomína Boh ako jednotlivcovi, ako rodine a ako zboru. My sme najstarší zbor na Slovensku, alebo v celom Československu, ale Boh nám dnes i nám všetkým chce pripomenúť, vaša pomoc je od Hospodina. Vaša pomoc je od Hospodina. I mne Pán Boh to pripomína, moja pomoc je od Hospodina. A tak budeme na neho čakať, budeme na neho očakávať, budem na neho očakávať. Potom sme mali pieseň o čase, či báseň o čase. Tak znova nám Pán Boh pripomína, že my sme ako ten kvet, ktorý zvedne a zrazu nič. Takže znova nám Pán Boh pripomína, kde máme dávať svoju nádej. Kde máme dávať svoju nádej. Potom sme mali zase príhovor od brata Ľuba, kedy ho nás upozorňuje na to, že v tomto svojom čase máme žiť na Božiu oslavu. A znova to je na Hospodina, spoliehaj sa na Hospodina a žij tak, aby ľudia v tebe videli Hospodina. Ako pred dňami, Lót, ktorý žil v tom svete, kde jeho srdce bolo trápené tým, čo videl. Potom sme mali tú pieseň o Božej láske. A áno, bez Božej láske by sme nemohli žiť. A ja, bratia, sestry, ja len by som chcel prečítať niekoľko veršov a potom to ukončíme. Dneska ráno som ma oslovil tento... Je nový deň v novom roku, je to prvý deň. Ľudia boli spolu, čakali nový rok a není lepšie, než čakať a byť v novom prvom dni v roku s veriacimi ľuďmi, modliť sa a dať Bohu česť a chválu. A ja by som vám chcel prečítať, pretože je nový, nikto nevie, ako čo bude ekonomika, ľudia idú za vešticami, za toto všetko sme už tu počuli, chcú počuť, čo bude, ale ja by som vám chcel prečítať Židom. Ježiš Kristus ten istý včera i dnes i na veky. Toto by som vám chcel povedať do nového roku. Ježiš Kristus, ten istý včera, dnes i na veky. Nemusíte sa báť, nemusíte sa strachovať, pretože Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. Tak ako bol v minulých rokoch, bude i v tomto roku 2020. Pán Boh bude ten istý včera, dnes i na veky. Niektorí ľudia by ho radi zmenili, aby nebol taký, aby bol sa zmenil. Ale ja sa teším, že Boh je ten istý, pretože vtedy môžete pevne robiť ten základ. Viete, že On je to. My sa môžeme tešiť, že Boh je ten istý. Prečo? Pretože sme Jeho deti. Sme Jeho deti a Božia láska je veľká, On sa nezmení a je ten istý. Na druhej strane, že je ten istý, tak to je aj výstraha pre ostatných. Pretože Boh sa nemení. Pán hovorí, nemám záľuby smrti hriešnika. No prečo nemá záľubu? Pretože vie, kam tento hriešnik ide. Bez Ježiša Krista nemáš budúcnosť, nemáš nebo, nemáš pokoj s Bohom. Nečaká ťa nič dobré. Niektorí ľudia by radi zmenili Boha, niektorí, ale my nie. Prečo by som menil Boha? Pretože mám úžasnú budúcnosť a on je pevný. On to povedal a stane sa. Viete, len si porozmýšľajte, čo Biblia hovorí. Náš Boh Ježiš Kristus sa nemení. A čo to je? Je všemohúci. Je všemohúci. Je vševedúci, je všade prítomný. On sa nemení. Dáva vám to silu, keď sa nemení. Keď nastúpite do zamestnania a v zamestnaní vám povedia, takto to bude, nikdy vás nevyhodíme. Budete mať zaručenú prácu, zaručený príjem. To je zamestnanie, čo? Nemení sa. Lenže to tak neexistuje vo svete. Svet sa mení. My sa meníme.
naše správanie sa mení, náš charakter sa mení. My sa meníme, ale Boh sa nemení. Ak ti povedal to zasľúbenie, ak povedal, moja pomoc je od Hospodina, tak vy na to môžete stáť. Ak povedal, že ste spasení krvou, vierou Pána Ježiša Krista, môžete na to pevne stáť. Nemení sa. Ja som alfa i omega, počiatok i koniec, prvý a posledný. Nemení sa. Dávam to silu do budúcna, do tohto nového roku, že sa nemení. A potom som si ešte napísal verš 11.28 a stále myslíte na to, on sa nemení. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. Náš Boh je všemohúci, vševedúci, je slávny Boh, ale zároveň myslí i na nás, ktorí sme len telo, ktorí sme len úbohého, úbohý človek, ktorý ide chorobami, ťažkosťami, trápením, unaveným a náš svätý Boh, ktorý sa nemení, hovorí, poďte ku mne, ktorí ste obťažení, unavení a dám vám odpočinutie. Viete, koľko ľudí včera večer vkladalo nádej, chcelo zabudnúť, chcelo privítať a koľko hľadali radosť v drogách, v alkohole, aby zabudli, alebo aby sa nadchli radosťou. A tuto je úžasná vec, ja sa nemením, to znamená, som spasiteľ, ale som aj sudca. To znamená, že príde aj odsúdenie pre tých, ktorí ho neprijali, je nemenný. A na druhej je ten ľudský, náš ľudský Boh, ktorý sme si pripomínali aj cez naše Vianoce. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete, ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. To je náš úžasný Boh, Ježiš Kristus, ktorý není nejaký cudzí Boh, ktorý o mne nevie. Je to Boh, ktorý o mne vie. Vie ako o mne, ako individuálovi, ako osobe. Vie o nás ako rodine a vie o nás i ako cirkvi, ako zboru. A tak len toto krátke zamyslenie pre nás všetkých. Tak by som prosil, aby sme postali a niekoľkými modlitbami ukončíme i naše zhromaždenie a potom piesňou.